rodičia, starí rodičia, naši pedagógovia, spolužiaci a všetci priatelia školy, vítajte. Vítame vás dnes všetkých na znovu zrodenej akcii našej školy. Znovu zrodenej? Áno, Luky, veď ty by si si mal pienické trhy dobre pamätať. Samozrejme, vynárajú sa mi milé spomienky, spojené s výrobou rôznych predmetov, ich následným predajom a samozrejme popoludne plné zábavy, športu a tanca. Ale dnes tomu nebude inak. Jednotlivé triedy už majú prichystané svoje stánky s originálnymi a vlastnoručne vyrobenými darčekmi, ktoré už len čakajú na kúpichtivých kupcov. A čo sa stane s peniazmi, ktoré dnes zarobíme? Lebo ja by som mal nie jeden nápad. Abo maminka, keď má jeden zúsebo. Luky, prepáč, ale tvoje nápady ma dneska vôbec nezaujímajú. Lebo dnešná vyzbieraná suma bude venovaná zdravotníckému zariadeniu oddeleniu detskej onkológie. Tak to je úžasné. My všetci tu dnes dokážeme, že osudy ľudí nám nie sú ľahostajné. Cieľom dnešného podujatia je pomôcť deťom, ktoré to životne potrebujú. Slovo charita nám nie je cudzie. Považujem pieninské trhy za otvorené. Všetkým nakupujúcim, predávajúcim prajem úspešné, priaznivé popoludnie. A teraz tu privítame naše tanečničky pieninky. Koľko to stojí?
Ja si zoberiem do zľavou 60 centov. Ale, no ja si... I need you.
Ale si ho... Aha, bože, ste si...
Thank you.
na to prišiel. Kapuera Osimare. Kapuera je afrokaraibské bojové umenie, ktoré pochádza z Brazílie. Trénujeme to vo vedľajších tvojcvični na Magurské. A keby ste mali nejaké otázky, tak sa spýtajte túto vyšších stupňov. Keď ukážeme takto, tak vy spravíte také, že hej. Takže veľmi jednoduché, 3, 4. Hej! OK. Ale vždy, keď ukážeme takto, tak budete kričať hej, dobre? Takže ešte jedna skúška. Hej! Dobre. Bolo to dobre? Dobre. Takže pozor. Hej! Hej! To som vás nachytal teraz. No, my začneme takou jednou rozcvičovacou pesničkou, aby ste sa aj vy, aj my rozcvičili. Tá skladba má názov Amarok. A my vám ju teraz zaspievame len pre vás všetkých. A keď ukážeme, tak pripravíme tie hrdlá a chceme počuť to hej, dobre? Takže ideme na to. Hej! A teraz ešte pridaj. Rush over me, you are the sun. Nothing from this really interests me. I don't care. But I'm rocking, you stand along, rock, and you will rock, rock, take me on, rock, rock. I'm a rock, you stand along, rock, and you will rock, rock, take me on, rock, rock. Please remember, this is my lesson. I want to say, yeah. A všetci spolu ideme pozor, teraz je vaša chvíľa tu a... Hej! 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 Ešte mi daj. Hej! A tam sa tu? Hej! A rodičia? Hej! Je mne to lepšie? Hej! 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 A ideme do finále. Rock, Poplesk. Yeah, yeah, yeah. Do it, do it. What you wanna do?
I want now, tam kúsok. My vás potrebujeme všetkých počuť. Lebo aj tieto paneláky musia vedieť, že je tu pohovská party. A keďže prichádzame k pesničke, na ktorú sa po niektorí pýtali, že vraj hafa na mňa. Ja si myslím, že môžeme to najprv vyskúšať, či sú už pripravení. Najprv tí, ktorí by to náhodou nepoznali, sú tam dve slova. Jedno je hafa na mňa. A druhé je šalalala. Šalalala, áno. A my to chceme počuť od vás, ono to ide asi takto. Mlugani mulandi. A toto je čo, pohreb? To nie, zvráťme sa o jeden list dozadu a skúsme znova. Jedna sama vás pobije všetkých. Sama vás všetkých pobije, no hamba. Takže poďme, máme tu vzorový príklad. Mlugani mulandi.
Popálne kúko nena! Mľúbený Mulandy. Tie krstné dcery, že? Jednu Denisku a jednu Radku, tam, ak ju dobre vidím. A nejakú ešte ďalšiu hodinu Bertranca s manželkou. Takže túto skladbu venujeme samozrejme im štyrom. Ale to vôbec neznamená, že vy nebudete spievať spolu s nami, pretože keď ste taký fantastický, aby som to neprežil, keby som vás nepočul, takže hrdlá nastavíme. A vlastne nič iné, netreba pesničku, asi poznáte Hafandana, šalalala, ale chceme vás naozaj vidieť a počuť. OK, roll the drums. Takže Banská Bystrica, dnes po obede len a len pre vás. A to, čo sme si tak ťažko nacvičili, tak prenesieme teraz do praxe. Poďme na to. Všetky hrdlá chceme počuť. Mľúbený Mulandy. Habane Cucanera. Mľúbený Mulandy. Habane Cucanera. Buena Namina. Habane Cucanera. Buena Namina. Habane Cucanera. Hey, hey! Maki du Santa. Mulungo Habanana. No a toto je hlavne pre dámy, my chceme vidieť Latino pohyb, trochu života do toho, keď vidíme, ako Slovenky sa dokážu v Latino rytme vliť. Skladba má názov Lačita. Tabuka paska stino, nema dono, muda te subidane. Tabuka mala stino, a jake no, poda te čo me dane. La chita na na na, la chita no no no, la chita no no no, la chita ne ne ne, la chita na na na. Všetci? Hej! Hej! Ako? Hej! Čo? A ideme! Nepočuj! Kavita masa fino, tema dano, mutate su vidane. Kavita mala fino, tela jake no, potate venitane. Pesničky nášho dnešného malého vystúpenia. A máme tu už aj nové speváčky. Ešte len dorastú, ale budú dobré. No a priatelia, Lena, musí to tužiť, takže všetky ruky takto do večka potrebujeme a taký dvojitý potles potrebujeme. Ale my vás chceme vidieť ako tá skupina Queen na tom štadióne. Aj tí, ktorí doteraz váhali, ideme na to. 3, 4, 1, 2. Dvojitý znamená dvakrát dopredu hovorím, takže ešte raz. 3, 4, 1, 2. A my chceme od vás aj spievať si takto. Ja predspievam, vidíte podľa Juraja. Ariki brrmutuána, gipelile, la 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 la. Ariki brrke kvána a do rytmu, la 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 la. Tumbala tumbala a hlasnejšie, la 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 la. Ariki brrtatána a neboj sa toho, aby sme to skoordinovali. La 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 la, bum bum, la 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 la.
la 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 la. Nejako ma už oné, už som domotaný z toho celého, ale posledná pesnička bude mať názov Rámaja. Veľmi dobrý ste boli, my vám srdečne ďakujeme, že vôbec ste sa takto k nám pridali. A toto la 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 la, bum bum! To budeme chcieť samozrejme od vás celej pesničke, ale od každého jedného, aj mladý pán sa prebral, bolo to super. Ku koncu len lepšie a lepšie. Ženy dobré, deti fantastické, rodičia, ideme na to. A tiki tiki tiki, ha ha ha, a tiki tiki tiki, Rámaja, a tiki tiki tiki, ha ha ha, a tiki tiki tiki, Rámaja. Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Miranda Tumbala, Wohoho Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Mitumbala. No a teraz je tu naša šanca. Chceme vidieť Banskej Bystrici štadión, všetky ruky chceme vidieť, ale nie len vidieť, aj počuť. A nezabudnite, la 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 la, aj bum bum, áno. Prvý pokus vám Juraj pomôže, ale potom už nejdeme na to. 5, 6, 7, Ariki Brrmo tu ána, ki perile. Ariki Brr, ki kevána, a do rytmu. Tumbala, tumbala, nepočujem vás. Ariki Brr, satána, pitonka. Vidíte, že to dokážete. Vidíte, že to Banské Bystrici si dokážete lepšie ako v Amerike? Ideme na to, hej! Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Miranda Tumbala, Wohoho Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Mi Tumbala. Posledná šanca. Ariki Bormu Tuána, ki perile. Ariki Bormu Tuána, ki perile. Tumbala tumbala maronga, ariki brr satana pitonga. Príči kľúči pere. Tak ako sme povedali, toto bola posledná pesnička, možno dáme prídavok. Nehovorím, že nie, ale tento poplesk už je od nás pre vás. My vám ďakujeme pekne, boli ste super. Aj vám, za odvahu, aj tam za odvahu. A tu, všetci. Ríča proči barabara, ríča proči barabara. Ujonga ty, čiunga ty, ríča na papa, ojej. Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Miranda Tumbala, Wohoho Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Mi Tumbala. Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Miranda Tumbala, Wohoho Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Mi Tumbala. To sa bavíte s nami, do finále. Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Miranda Tumbala, Wohoho Rámaja, Bokutu Rámaja, Abantu Rámaja, Mi Tumbala. Rámaja, Mi Tumbala. Ako my, hej? Čiže chceme vidieť aj pohyb, aj potlesk, alebo čokoľvek. A potom samozrejme aj tie hapandana a šalalala. Už tak v takom pokojnom rytme, že si to tak užívame. Ukážeme neviem komu, všetkým ostatným, že sa dokážeme baviť aj tu na Slovensko, aj tu v Banskej Bystrici. Aj tam vzadu. Nemám zmysla, pani. Čo? Došiel dých? No tak ešte ideme, ešte dáme jednu. Dobre, super. Tak, tak sa nám to páči. Také by sa tancovalo na baroch, teraz sa tancuje na lavičkách, ale tamtí ešte tak posedávajú, tak hezitujú, možno sa odvážia, uvidíme. No a dúfam, že ste to ešte nezabudli, to čo sme spievali asi tak 15 minút dozadu. Ono to ešte asi nejak takto vyskúšame. Mulungo di mulandi, ambana kukanela. Mulungo di mulandi, ambana kukanela. Mne sa páči, že vás tam vzadu vidím, ale nepočujem vás, ale vidím, že ústa sa hýbu, tak to je dobré, okej. Okay. Príjemné, veselé zakončenie nášho dňa. Obidvom chlapcom, lavica je pripravená, takže autogramiáda môže začať. To je Janka. Pozrite sa, tam má na tričku. Ja,